No, ako by povedal jeden nemenovaný bulvárny plátok, dneska tu máme poriadnu nálož. Mnohí z vás možno aj neviete, no Motorola bola prvým výrobcom, ktorý svetu ukázal mobilný telefón. Od tej doby sa to však už mnohé zmenilo a Motorola už mala aj horšie, aj lepšie obdobia. Aktuálne je však vďaka svojim cenovo dostupným a dobre vybaveným telefónom, ktoré ponúkajú najmä veľmi kvalitné fotoaparáty, opäť na vzostupe. A my tu dnes máme nie jeden, nie dva, ale tri úplne nové modely z radu Moto Edge 30. Dneska si ich v krátkosti predstavím, povieme si nejaké špecifikácie, čím sú zaujímavé, čím zaujali nás, pozrieme sa na ich dizajn a to je asi všetko. Tak poďme pomaličky na to. Čiže začneme najlasnejším modelom, a to Moto Edge 30 Neo. Ten v podstate má podobne ako ostatné modely túto veľmi peknú krabičku z recyklovateľného papiera, na ktorej je veľmi dôležitá nálepka Pantone, nakoľko Motorola sa s touto spoločnosťou dohodla na spolupráci a Pantone vlastne každý rok vydáva tzv. Farbu roka, ktorá potom udáva trend v oblasti dizajnu, návrhárstva a podobne. Tento rok to bola farba Very Peri. A v podstate tento telefón používa ako prvú a podobne aj budúce roky, keď teda Pantone opäť predstaví nejakú svoju farbu roka, tak Motorola ju bude mať ešte predtým ako všetci ostatní a bude vlastne vydávať smartfóny v tejto farbe. Na určitú dobu teda bude mať aj exkluzivitu, to znamená, že nikto iný nemôže použiť Motorola, čo je dosť cool. Na tejto strane máme údaje Moto Edge 30 Neo, vyrobené v Číne. Na týchto stranách nič, eco-friendly packaging, ako som hovoril. Na zadnej strane 5G service, to už je taká klasika. No a poďme si teda odbaliť novú Moto Edge 30 Neo. V podstate tieto telefóny sme poznali už v júni, kedy bol náš kolega Roman v Chicagu na ich predstavení. Ale museli sme čakať, až doteraz by sme nám ich mohli ukázať, čiže užívajte. No. Ja nie som veľmi zastanca pastelových farieb na telefóne, ja som skôr konzervatívny človek, čiže čierna a biela maximálne, ale toto vyzerá dosť dobre. Telefón už prišiel zabalený v obale, čo nie je úplne klasika, vieš, nový obal súčasťou balenia. A obal je silikón, nie je to silikón. Že by, to je normálne, že plast, no jasné, to je plastový obal, dámy a páni, čiže hop, celkom cool. No, čo je takto plastový obal, telefón s matnou stranou a farbou Very Peri, čo je aj normálne dole pekne napísané Pantone Very Peri, čiže super. Balenie potom pozostáva opäť eco-friendly, čo je super, že takéto veci Motorola myslí. SIM tool, adaptér. Pekné balenie, musím povedať. Už dlho som žiaden Motorola telefón neodbaloval, nakoľko v podstate som aj nemal tú možnosť. Ale toto je veľmi pekné balenie. No. Čiže adaptér a USB A na USB-C, či bude USB-C na USB-C kábel. Dozvieme sa o 3, 2, 1. USB-C na USB-C, super. No, čiže toto je balenie. Potom adaptér má maximálne nabíjania 68 W, čo je super. No ale poďme sa pozrieť na samotný smartfón. Ide o najmenší smartfón z nového radu Edge 30, ponúka 628 palcový displej s technológiou OLED a čo poteší mnohých je vyššia obnovacia frekvencia 120 Hz, čo tí, ktorí si nezažili a zažijete, tak už nikdy nebudete chcieť ísť naspäť na 60. Ide o smartfón strednej triedy, čiže procesor je Snapdragon 695 s podporou 5G. Vzadu sa nachádza hlavný 64 megapixelový fotoaparát s optickou stabilizáciou. Pod ním je 13 megapixelový ultrawide, respektíve ultraširokouhlý fotoaparát. A priaznivcov selfies poteší aj predný fotoaparát, ktorý má rozlíšenie 32 megapixelov. Čiže krásne fotky z prednej kamery
nebudú určite problém. No, poďme si odlepiť túto ťažko odstraniteľnú fóliu. Spustím, dáme si také prvé spustenie. Musím povedať, že ten telefón je veľmi príjemný do ruky. Naozaj aj s tou farbou pekne sa to tam odráža. Dobre to vyzerá. Po hornej strane... Hello Moto je moja obľúbená hláška pri všetkých Motorola telefónoch. Na hornej strane máme Dolby Atmos, zo spodu USB-C reproduktor, vstup na SIM kartu a na pravej strane už potom iba tlačidlo napájania a ovládanie hlasitosti. No, dajme si tu nejaký ten rýchly štart. Hneď vidno na prvú šupu 120 Hz. Výborné. Na spodnej strane máme čítačku otlačku prstov, ktorá je optická, to znamená, že vám zasvieti svetlo na váš prst a podľa odrazeného vlastne svetla potom zistí, či si to vy alebo nie. No. Done. Aj na tapete máme Very Peri farbu. Čiže vlastne ťahne sa to aj samotným systémom, čiže okrem tapety tu vlastne máme aj hodiny v tej farbe, teda respektíve widget hodín. No ale musím povedať, že na mňa ten telefón mňa urobil dojem. Už hovorím, dlho som mal Motorola telefón, toto je fakt, že po niekoľkých rokoch, ale veľmi, veľmi príjemný. Čiže navigácia v smartfóne potom klasická, ako poznáte aj z iných Androidov, čiže tak zostanete do hlavného menu. Musím povedať, že na prvý pocit je to naozaj príjemné. Aj ten povrch, dobre sa ten telefón drží, je to taká akurátna veľkosť. Oproti dnešným veľkým smartfónom je to príjemná zmena. Celé prostredie je v podstate takmer čistý Android, čo ja osobne veľmi kvitujem, nakoľko moje prvé telefóny boli s čistým Androidom a je to naozaj oveľa lepšie ako akoľvek iná nastavba podľa mňa. Taktiež tu vlastne máte Google kameru, to znamená, že okrem jednoduchej aplikácie máte aj AI od Google. A ako všetci vieme, Pixel je rok čo rok hodnotený ako jeden z najlepších fotosmartfónov, takže tie fotky tu budú určite super. Motorola vždy bola známa svojimi gestami a možnosťou personalizácie, čiže v aplikácii Moto si môžete nastaviť rôzne gesta, upraviť si celý ten v podstate smartfón podľa seba. Čiže pre tých, ktorí majú personalizáciu, tak toto je pre vás. Jedný z najpoužívanejších gest je rýchle zapnutie baterky, čiže v podstate, keď potrebujete, urobíte iba toto gesto a automaticky sa vám zapne. Keď budete opäť potrebovať vypnúť, je to tam. Jedna z hlavných funkcií smartfónu, ktorá je praktická a štýlová zároveň, je obruba okolo fotoaparátov, ktorá v prípade, že vám prídu notifikácie alebo vám niekto zavolá, začne svietiť. Keď mám SIM kartu alebo som pripojený na Wi-Fi, tak vám to ukážem, bohužiaľ nie som ani jedno a musím pokračovať vo videu, takže poďme sa pozrieť na ďalšie smartfóny, respektíve na Moto Edge 40 Fusion. Výborne, dobre som vybral. Moto Edge 40 Fusion by mala byť taká zlatá stredná cesta medzi týmito smartfónmi, mala by ponúkať výbavu vyššej strednej triedy za rozumné peniažky, čiže niečo, čo poteší hlavne vás ako používateľov. Opäť eco-friendly packaging. Hneď na prvú cíti, že tento smartfón je o dosť ťažší, nakoľko je vyrobený z hliníka a zároveň má v sebe aj toho o dosť viac. Moto E40 Neo je vlastne vyrobená z plastu, ale musím povedať, že fakt ten telefón, neviem. Prvé dojmy z neho mám veľmi pozitívne. Uvidíme, čo ukáže samostatný test. No, čiže opäť odbalenie. V tomto prípade tu nemáme teda obal hneď predinštalovaný, ale máme tu peknú papierovú fóliu. Hneď iný pocit. Čiže tuto sa nám hore zaseklo ešte niečo. Tak. Jasné, že tu je obal. A v tomto prípade silikónový, nie plastový. Čiže tuto už vidíme, ako bude vyzerať výrez fotoaparátu. SIM tool a opäť adaptér 68W a predpokladám, áno, USB-C na USB-C kábel. No.
Čiže poďme si smartfón odbaliť. Dosť drží na to lepidlo. Tak, asi takto, no, keď sa nedá inak. Fú. No. Je to trošku iná káva. Máme tu predinštalovanú fóliu, teda máme tu predlepenú fóliu, ale no, matný hliník má svoje čaro. Dole napísané Motorola. Na pravej strane máme vrúbkované tlačidlo napájanie, ovládanie hlasitosti, hore opäť Dolby Atmos, naľavo nič a dole reproduktory z USB-C. Má takú hodnotnú váhu, by som povedal. Vzadu máme konkrétne dva fotoaparáty. Hlavný snímač 50 megapixelový s optickou stabilizáciou, druhý 13 megapixelový ultraširokouhly a snímač hĺbky. Vpredu potom nájdeme 32 megapixelovú kameru, podobne ako v prípade predošlého modelu. No, poďme si ho teda zapnúť. Tento bohužiaľ už nepoužíva Pantone farby, ale no, toto je presne štýl telefónu, ktorý by som si ja kúpil. Matný čierny hliník. Hello, Moto. Prišlo. Oba smartfóny majú tendenciu sa takto pohybovať na stole, čo nie je úplne príjemné, ale tak obal by to mal vyriešiť. Opäť tu máme optickú čítačku otlačkou prstov. Dark. Gesta jednoznačne. Swipe up a sme v smartfóne. Pekná tapeta, deň na prvú. V tomto prípade máme pred sebou 6,55 palcový OLED display, ktorý nemá 120 Hz, ale 144, kde už asi veľký rozdiel nepoznáte. Najväčší je medzi 60-90, potom 90-120 je viditeľný pre niektorých, ale 120-144 už asi nebude taký veľký, napriek tomu je to ešte rýchlejší display, takže čo chcete. Opäť, posys telefónu je veľmi hodnotný, ten dizajn sa mi naozaj že veľmi páči. Nie som úplne fanúšik zahnutých displejov, ale nakoľko toto je Motorola Moto Edge, tak potrebuje byť zahnutý, nakoľko keď ho takto dole položíte, tak vám cez hrany displeja bude premietať rôzne farby, ktoré vás upozornia na notifikácie, prichádzajúci hovor a podobne. Čiže toto musí byť. Edge 30 Neo nemá si zahnutý displej, ale má obrubu vzadu, takže sa to pekne kompenzuje. Ten displej vyzerá veľmi dobre a opäť tu máme čistý Android, aplikáciu fotoaparátu od Google, čiže toto je naozaj super. Vnútri sa nachádza Snapdragon 888 Plus s podporou 5G. Nejde samozrejme ani zďaleka o najnovší procesor, ale myslím si, že na bežnú prácu pre 90% ľudí bude úplne postačovať. Samozrejme v tomto prípade tu máte rôzne možnosti úpravy, gest, proste kombinácia čistého Androidu s Motorola softverom je absolútne vynikajúca. Čiže toto bol stredný model Motorola Edge 30 Fusion a poďme na to, na čo čakajú, a to je vlajková loď. A poďme sa pozrieť, hoppa, skoro mi padol. Dámy a páni, Motorola Edge 30 Ultra, aktuálna vlajková loď značky Motorola, ktorá prináša najnovšie špecifikácie a v podstate to najlepšie, čo si aktuálne na trhu od Motorola môžete kúpiť. Krabičkou by si nespoznali, že ide o vlajkový model, nakoľko je presne taká ako tie ostatné. Najlepšie sa ukrýva vnútri, takže poďme na to. No, prvá výhoda, že sa mi nesekol tento oddiel hore v krabičke, čo je super. Opäť silikónový obal, SIM tu, no ale toto už je poradný displej. Oba inak tie predĺžšie smartfóny boli také akurát displejovo, pre mňa teda, ja mám celkom veľké ruky, čiže nevadí mi väčší displej, ale toto už možno bude také, že na hrane. Je smartfón, ktorý no, už som tam videl nejakú čočku fotoaparátu. Adaptér je o dosť väčší ako v prípade predĺžších modelov. Tak to nejako vyzerá, aby ste aj vy na kameru videli,
Tak vedľa seba postavíme. Toto je od H40 Fusion, toto je od H30 Ultra. Je trošku nižší, ale širší, no. A výkon je 125 W, prosím pekne, čo už není sranda, pozor. Čiže opäť USB, USB-C kabel, to už je dneska fakt štandard a už by to mali používať všetci, nakoľko už aj v nových autách už máte iba USB-C vstupy v niektorých. A nechce sa mi kúpať redukcie. To asi použije trošku jemnejšie lepidlo, alebo aj nie. Pane Bože, takto to otrhnem, lebo... Toto už je poriadny fotoaparát. Keď si porovnáme na prvú šupu H40 Neo a H40 Ultra, či pardon, H40 Fusion a H40 Ultra vedľa seba, tak je jasné, že no, H40 Fusion je menší smartfón, respektíve nižší aj uši. Ale v dnešnej dobe sú moderné veľké smartfóny, takže pre vás všetkých milovníkov toto bude on z celé tejto rady. Rozloženie tlačidiel je úplne totožné ako v prípade H40 Fusion. Je tu opäť nalepená fólia, aby ste si hneď váš displej nepoškrabali. Čo je ale rozdiel medzi H40 Fusion je zadná strana, nakoľko sa nenachádzajú nie dve fotoaparáty, ale tri. A hlavný snímač má 200 megapixelov, čo robí z tohto smartfónu úplne prvý na svete, ktorý disponuje takýmto snímačom s takým vysokým rozlišením. Takže ak chcete mať prvý smartfón s 200 megapixelovým fotoaparátom, kupujte. Je tu aj väčší senzor a samozrejme je potom optická stabilizácia. Zároveň je tu ešte 50 megapixelový ultraširokouhlý fotoaparát a 12 megapixelový portrétový fotoaparát, ktorý má slonu 1,6, vďaka čomu môžete vytvoriť takéto pekné rozmazané pozadie, ktoré majú všetci na Instagrame radi. A predná kamera má rozlišenie 60 megapixelov, čo je takmer dvojnásobok od predošlých modelov, takže to budú také detaily, že nebudete nikto ani chápať. Poďme si smartfón zapnúť. Displej má veľkosť 6,67 palca, rozlišenie Full HD+, a obnovovaciu frekvenciu 164 Hz, čo je podobne ako pri H40 Fusion, ale hovorím, je to pomaly najviac aktuálnych smartfónov, takže vám to bude určite stačiť. Jednak super, že dnešné smartfóny od tých najlacnejších až po tie najdrahšie už v podstate ponúkajú optickú čítačku pod displejom. Pred pár rokmi sme sa nevedeli ani predstaviť. A dnes? Dnes je to realita. Nakoľko sa jedná o vlajkový smartfón, vnútri sa nachádza Snapdragon 8 Gen 1 Plus, čo je to absolútne najvýkonnejšie najnovšie, čo môžete v smartfóne androidovom mať. A musím povedať, že je to o dosť lepšie ako predošlý Snapdragon, nakoľko ten sa dosť prehrieval a bol aj pomerne neefektívny. Ale nová generácia by mala aj zlepší výdrž baterky, aj zlepší výkon, takže paráda. Pôsobí na mňa asi by aj samozrejme mal, ale najhodnotnejšie. Je to síce veľmi podobný dizajn ako s tým H40 Fusion, ale naozaj Motorola sú, táto nová rada H40 je naozaj veľmi taká dizajnovo prívetivá. Od, hovorím o toho najlacnejšieho až po ten najdrahší, že máte pocit, že máte v ruke hodnotné smartfóny, nie nejaké plastové hračky. A to je dôležité. Zároveň tu máte už spomínané Edge Lights, ktoré pri položení smartfónu vám vedia signalizovať rôzne notifikácie alebo hovory. Čiže to je opäť funkcia, ktorú využijete každý deň pravdepodobne. A ak nie, tak si môžete pokojne vypnúť. Poďme teda spraviť fotografiu s 200 megapixelovým fotoaparátom. Čiže zvolíme si režim Ultra Res, presne tak. Aktuálne má 29 MB jedna fotografia, priatelia. A no musím povedať, že sú tu miesta, kde je to veľmi ostré, sú tu miesta, kde to nie je úplne ostré, asi tak, ako by som chcel.
ale tento režim budete využívať pravdepodobne len v prípadoch, kedy budete mať absolútne dokonalé svetlo, dokonalé podmienky a vtedy to bude naozaj excelovať. Ešte si možno dáme také rýchle porovnanie medzi všetkými tromi smartfónmi, čiže dáme si klasický režim. No, čiže porovnáme si ich takto vedľa seba. Povedal by som, že všetky zvládli túto úlohu fotenia adaptéru. Najviac sa mi páči fotka z H30 Fusion, nakoľko má podľa mňa najprirodzenejšie farby, ale všetky smartfóny to odfotili veľmi pekne. A tu ich teda máme, všetky tri vedľa seba. Ktorý by ste si vybrali vy? Ja asi by som išiel do H30 Fusion, nakoľko je to taká zlatá stredná cesta. Dizajnovo sa veľmi podobá H30 Ultra, ale je príjemnejší do ruky, je menší, ľahší, čiže toto je bola za mňa jednoznačná voľba. Ak ale hľadáte skôr smartfón ako modný doplnok, jednoznačne toto. No a pre tých, ktorí by chceli to najlepšie, tak potom jednoznačne H40 Ultra. Je to síce už väčší smartfón pre ľudí, ktorí naozaj neriešia až tak veľmi peniažky a chcú to najlepšie. Zároveň 200 megapixelový fotoaparát nebude mať tiež nikto a 144 Hz displej tiež nie. Napíšte mi prosím do komentárov, ktorý by ste si vybrali vy, ktorý sa najviac páči vám a na ktorého test sa od nás najviac tešíte. Ďakujem pekne za pozretie, vidíme sa na budúce.